Dobrý deň. Poručík Vranka, vy ste rodičia obete? Obete. Pane Bože, to znie strašne. No, prepáčte, ale je veľmi dôležité, aby sa veci nazývali pravým menom a vaša dcéra sa pravdepodobne stala obeťou sexuálneho predátora. No dobre, ale čo môžeme robiť, ako ju môžeme uchrániť? Ale to už ste urobili. No áno, hlavne ste jej zachránili život, lebo ste ju sem priviezli včas. A dovolili ste jej hovoriť s odborníkom, ktorý mohol definovať problém. A súhlasili ste s tým, aby sme zavolali políciu. No to by snáď urobil každý rodič, nie? No to by ste sa čudovali. Viete, koľko ľudí chce takéto kauzy zamiesť pod koberec? No, dobre, ale tak ani my nechceme našu Belu riešiť verejne, pravda? No, nie. Problém je práve v tom, že prípad, ako je Belin, riešiť treba. A čím otvorenejšie, tým lepšie pre decká, ktoré by mohli naletieť rovnako ako ona. To, nie. Našu dceru nechceme trápiť takto verejne. Máme v záujme len, aby ho našli, chytili a zavreli za breže. A poprosíme v tichosti. Nechceme, aby sa to, že sa to stalo našej Bele, dozvedeli ostatní. Ako si želáte.